bývala Marienka a Janíčko. A oni sa raz zobrali do lesa na jahôdky. Išli lesom, krížom, krážom. Poznáš? Ne? Není to tak? Ináč to je? Ako to je? Ako? Povedz. Ako? Išli rovno? Alebo krížom, krážom? No? Povedz. Dopovedz to. No? Tak. Áno. A našli perníkovú chalúbku. A v tej chalúbke bývala Ježibaba. Mala veľký nos, na konci bradavicu, krivé oko, veľké ucho a hrb na chrbte. A zaklopali na dvere. Klop, klop, klop. Klop, klop, klop. Otvorte nám, my sme sa stratili v lese. A zrazu sa dvere otvorili. Po dverách stála Ježibaba. Veľké oči mala ako ty. No? A? Čo potom? Prichýlila detičky.